Je streda, 20. marca, začínajú najnovšie správy. Poslanci srbského parlamentu už tretí deň na ustanovujúcej schôdzi rokujú o voľbe predsedu parlamentu. Jediným navrhovaným kandidátom je doterajšia premiérka Ana Brnabičová. Ako povedal predseda srbskej pokrokovej strany Miloš Vučević, Brnabičová bola výbornou premiérkou a bola by aj rovnako dobrou predsedníčkou zhromaždenia Srbska. Predseda strany spravodlivosti a zmierenia Usame Cukorlič vyhlásil, že táto strana sa chce zúčastniť nového vedenia zvolania zhromaždenia s úmyslom spolu podieľať sa, prispievať a ovplyvňovať zmeny. Minister financií Siniša Mali dnes zverejnil, že verejný dlh Srbska je aktuálne 48,3% hrubého domáceho produktu a podľa jeho slov je to najnižšia úroveň zadlženia našej krajiny za posledných 10 rokov. Verejný dlh má tendenciu znižovať sa, a to už 4 roky po sebe. Presne pred 2 rokmi po novej rýchlostnej železnici prešiel z Belehradu do Nového Sadu prvý moderný vlak Soko, čím sa začala nová éra srbských železníc, povedal dnes minister výstavby, dopravy a infraštruktúry Goran Vesić a dodal, že sa po tejto trati za 2 roky previezlo takmer 7 miliónov cestujúcich. V oboch smeroch bolo realizovaných 41 tisíc odchodov súčasných vlakov, a to sú Soko, Regio Express a Regio. Len vlakom Soko sa medzi Belehradom a Novým Sadom realizovalo 22 tisíc jazd a toto výhodné cestovanie využilo 3,5 milióna cestujúcich. Ako sa v praxi ukazuje, budovaním novej rýchlostnej železnice sa vracia dôvera občanov v tento druh dopravy. Ako Vesić zverejnil, už v decembri bude do prevádzky pustená aj železnica medzi Novým Sadom a Suboticou a neskôr aj do Budapešti. Tohto roku sa začne aj s výstavbou železničnej rýchlotrate do Nišu, ktorá bude pokračovať cez hlavné mesto Macedónska Skopje a cez Solún až do Atén. Štatistika jasne ukazuje, že cestujúci využívajú tento druh dopravy preto, lebo je bezpečná, rýchla, komfortná, presná a lacnejšia než iné druhy dopravy. Informácia pre šoférov. V sobotu, nedeľu a pondelok, teda v termíne od 23. do 25. marca, bude zatvorená cesta od Lidlu cez Novú Pazovu až do Batajnice, a to kvôli asfaltovaniu poslednej vrstvy asfaltu na ceste a značeniu vodorovných dopravných znakov v tomto úseku. Alternatívne smery vedú cez diaľnicu Belehrad-Nový Sad a v Novej Pazove cez vedľajšie bočné ulice. Dnes začala aj rekonštrukcia cesty, ktorá vedie cez centrum Starej Pazovy. Odstraňuje sa stará vrstva asfaltu v ulici Kráľa Petra I. Osloboditeľa. Cesta pre vozidlá nie je zatvorená, ale kvôli prácam sa premávka odvíja spomalene a zodpovední apelujú na šoférov, aby boli opatrní a trpezliví. Ešte servisná informácia týkajúca sa odstávky elektrickej energie. Ako zverejnili z podniku Elektrodistribúcia, zajtra 21. marca v Starej Pazove v čase od 8. do 9. hodiny ostanú bez elektriny užívatelia v časti Karadžordeva ulica, párna strana, od ulice Komenského po číslo 58. Ďalej od 9.30 do 10.30 tiež v Starej Pazove nebude elektrina v Karadžordevovej ulici, párna strana, od Kameňarevej po Nikolu Teslu a tiež Boračka ulica. Medzi významnými dňami v kalendári verejného zdravia je aj dnešný dátum 20. marec, je to Národný deň boja proti rakovine prsníka. Podľa údajov z inštitútu Batut v Srbsku ročne na rakovinu prsníka ochorie okolo 4500 žien, z nich asi 1700 boj s touto chorobou prehrá. Ako povedala patronátna sestra Alexandra Abadžia, v prvej fáze prevencie je dôležité samovyšetrenie v domácom prostredí, ktoré by ženy mali robiť raz mesačne. Treba zodvihnúť jednu ruku a druhou rukou treba ohmatať prsník, pričom všímať si treba zmeny v tvare prsníka, hrčky, shrubnutie tkaniva, bolesť v bradavkách a samovyšetriť si treba aj miesto pod pazuchou. Rakovina prsníka vo svojej ranej fáze nevykazuje žiadne symptómy, preto je dôležité pravidelné samovyšetrenie, ale aj preventívne prehliadky na mamografe a ultrazvuku. Odborné vyšetrenia trvajú okolo 15 minút a vedia zachrániť dlhé roky života.
Včera v Starej Pazove v divadle začal 6. ročník festivalu Pazovské dni divadelné. Včera sa predstavili herci z Jagodiny, dnes je na programe Jaša Tomič, zajtra Nová Pazova a ďalšie dni Up a Obrenovac. Všetky predstavenia začínajú o 20. hodine a vstup je voľný. Organizátormi festivalu sú obec Stará Pazova a Stredisko kultúry a hlavným cieľom je šíriť divadelné umenie a vymieňať si programy s inými prostrediami. Sofia Adamovičová zo Starej Pazovy je členkou streleckého družstva Jednota už 4 roky a za ten čas sa jej podarilo dosiahnuť výborné výsledky. Z toho dôvodu Strelecký zväz Vojvodiny sa rozhodol vyhlásiť Sofiu za najlepšiu kadetku a mladšiu juniorku za rok 2023. Vlani získala striebro na majstrovstvách Srbska pre kadetov a mladších juniorov a tiež získala bronz vo finále pohára Srbska v kategórii mladších junioriek, pričom s kolegyňami ako kolektív získali zlato na republikových majstrovstvách. Ako pre RTV Stará Pazova sama povedala, s výsledkami je spokojná, verila, že vo Vojvodine bude najlepšia, no čo sa týka celorepublikových súťaží, tu ešte musí na sebe popracovať, lebo konkurencia je veľká. Trénuje takmer denne, väčšinou v pondelky má oddych a na súťažiach sa pol hodinu pred svojim výkonom s nikým nerozpráva, ale počúva hudbu, aby sa upokojila a skoncentrovala. Sofia je osmačka na základnej škole Božko Palkovlevič Pinky, je výbornou žiačkou a okrem strelectva sa 6 rokov venuje aj hre na klavíri. Lásku k strelectvu prevzala od staršieho brata, ktorý sa tiež venuje tomuto športu. Najbližšie ju 30. marca čakajú ďalšie majstrovstvá Srbska. Dnes je jarná rovnodennosť, teda oficiálne začala jar a dnes je deň rovnako dlhý ako noc. Čo sa týka predpovede počasia na zajtra, vo štvrtok v Starej Pazove bude sucho, polooblačno. Narovnako sa budú striedať slnečné aj oblačné intervaly. Teploty od 7 po 16 stupňov a slabší vietor pocítime najmä zo západnej strany. Na záver dve mužské mená. Vo Vojvodine sviatok mena oslavuje dnes Víťazoslav, zajtra Blahoslav. Správy v slovenskom jazyku končia. Ďakujeme, že ste boli s nami a v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.